Áno, určite. Ne, tu budú spomalovače asi. Spomalovače v zóne, vieš, také veľké. No, viem, jak to zase dopadne. Ty kokos, to jak ide, to je normálne, to je... Kokos, to je úplne iné jak losina. To sa nedá porovnať. Je to také hravejšie, no. Dobre. Je to hravejšie, fakt, je to pomaly. Jak tá... Ale neurobí to ešte salto na mieste, musím to pozrieť. Musíme to potom možno vyfúkať, lebo... Poď sem, Lení, poď, v pohode. Čo tu zase je, to nie je normálne. To fakt, ty kokos, čo to je? Čo je za auto? Počkaj, že hasiči idú, či čo? Dobre, dobre. To áno, určite, prepáč. Tak za to nemôžem, však toto auto, ne? Ale ty kokos, to čo je? To je peklo. Ale sú slabé baterky, musíme dať silnejšie, lebo tu sú len 50C. Ty kokos, to čo robí to auto? To je normálne? Shit, my shit. Fakt je cez všetko, to je... Lení, poď! To je nové neuveriteľné, čo to tu robím. Tak čo narobíš? Popá frťanov, vieš, čo tak je? Dáš rumík dobrý, tak jazdíš ako otec. Ako tak, to je fakt auto. Ja už len s týmto jazdím. Ja by sa aj prevrátil, nebudeme ho kmásať. Jaj, kasne bude.